Volám sa Eva Maceková. Študovala som na Umprum, pôvodne na textile, potom som prestúpila do ateliéru ilustrácie a grafiky. V tomto priestore už pracujem rok zhruba. Myslím, že som prišla asi lednu v únoru. A v poslednej dobe sa zaoberám hlavne maľovaním. Také ako vlastne dve polohy. Jedna tá temnejšia, ktorú mám v tej voľnej tvorbe a potom taká tá hravá, ktorá skôr je asi viac pracovávam v tej textilnej podobe a ilustráciách. Urobila som pre Artomat a České centrum našivku Zamotanec, čo vychádza z poviedky Zámek hlavne, ale nejak to vlastne akoby reaguje na všetky ďalšie, ako vlastne celú Kafkovú tvorbu, čo som čítala. To nejak súvisí i s tým, čo ako riešim, že človek je taký ako zamotaný v tých vlastných myšlienkach a sieťach a zároveň ho podlieha nejakým spoločenským ako normám a tým pravidlám, ktoré ho niekam ako tlačia. Ale i tak mi prišlo, že vlastne všetko, čo som od neho čítala, tak má taký nejak spoločný prvok. Práve tá zamotanosť tej cesty toho hlavného hrdiny, ktorý sa dostáva do nejakých situácií úplne absurdných. Ale proste to sa deje v živote a je to také ako vtipné a bizarné, že to vlastne také ako pre mňa témy, ktoré človek riešil a rieši nepretržite naprieč akýmkoľvek obdobím.